ku mne dovoluje baba plesnivá? Veď to nie je ani tvoja babka, ani žiadna rodina. Toto je u vás normálne? Sandra, prosím ťa, ja si myslím, že to nemá zmysel. Súhlasím. Veď čo mi ona môže? Veď zbytočne sa kvôli nej iba stresujem. No ale, tak kam teraz pôjdeme? Prepáč, asi nikam. Ja to myslím tak, že nemá zmysel, aby sme sa ďalej stretávali. Prosím? Nefunguje to medzi nami. Ty sa so mnou rozchádzaš? Áno. Ale nie kvôli tebe. Je to kvôli mne. Ja mám teraz také zlé obdobie. Musím niečo doriešiť. Potrebujem sa... Takže ty sa so mnou rozchádzaš? Áno. Ale so mnou sa ešte nikdy v živote nikto nerozišiel. Kto je to? Čo? Kto? Ako kto? Je to nejaká z dediny? Nie, o čom to rozprávaš? Hovorím, že mám prosto zlé obdobie a musím Ticho! Sa... Ticho! Ty sa budeš rozchádzať so mnou? A ty si akože kto? Nikto sa pozri, kde žiješ! Veď ja som pre teba výhra! Jackpot! No, úplný poklad. No to som! A vieš čo? Ja sa rozchádzam s tebou, áno? Sandra, počkaj, odveziem ťa. Ty ma a môžeš akurát tak bozať. A vieš presne kde?